No, takže máme Twix Company vytvorenú. Už len predávať a doplňať. 32,50. Stal sa z nás trafikár. Musíme mu vrátiť 70 eur. Takže takto 75 centov. No už kupujú trošku viac. 52 rovných. Tuto musíme dať zase 70 vrátiť. Takto 70, 25 centov. No. Už by sme mali za chvíľku, musíme podpísať nové zmluvy. Tak, musíme to rovno aj objednať už. Aha, mop, dobre. Rovno objednáme nové produkty, tieto. Môžem poobjednávať aj tieto. $500, OK. Máme mop. Raz. No, dobre, to asi doplním až potom. Môžem rovno poumývať. A toto si dám donútra, aby mi sem nedošli zlodeji nejakí. Zapol som to aj so zlodejmi. No, dobre, ideme blokovať Serus. 83. Zákazník nemohol nájsť. Oni to nebudú môcť nájsť. 83. Musím to ísť doplniť rýchlo. Kde sú tie modré? Aha, tu sú. Ježiš, ja na nich nemám stôl. Bože môj. Senke dám. Ja na nich nemám regál. Bože môj. Nevadí. To som nechcel spraviť toto. Sem a tam dám tie popelníky. Ja môžem dať aj na tento? Hej, ten môžem dať aj na tento. Bum. To. No, dobre, krabicu zavrieme, dáme ju naspäť, nemá byť. A môžeme ísť blokovať. 27,75. Dúfam, že nám sem nedojde nejaký zlodej, ale to by mi malo ukazovať, že tu bol zlodej. 77,25. 77,25 centov. Jakže zákazník? Aha, tuto ježiš. Dobre, toto ja si dám. Tak očividne tu už zlodej asi bol. Ja vlastne nie, ja už to mám všetko vnútri, dobre. Dobre, toto môžeme nablokovať. 19,50. Bomba. Toto máme 13. No, konečne nejaký vyšší nákup. To som aj chcel. No, dobre. 68 musíme vrátiť. Tak uvidíme. Dobre, máme $1000. Musíme teraz objednať nový regál. Vybavení. To je na veľké produkty. Tu bol taký regálik, tento. Aj na malé, aj na veľké. Objednáme To objednáme, toto. Kde máme sklad. Sklad a toto nemáme už skoro. Aha, dobre, to máme, to treba doplniť. Istý červené. Nemáme istý červené, nemáme. Máme. Tak to doplníme pekne. Dobre, tí zlodeji nám môžu kradnúť aj toto? Cena produktu neistanovená. Kde nie je cena stanovená? Na tomto neistanovená cena produktu. Toto by som trošku dal takto sem. Tak, dobre. Môžeme tam dovykladať. Počkaj, koľko stojí nová zmluva? Potrebujeme úroveň 3. Dobre. To nechcel. No. Dobre, týchto ešte doblokujem. Toto umiem, aby mi to dalo XPčka.
No, konečne nejaký väčší nákup. 43,50. Neviem ich skemovať o cent? Viem ich skemovať o cent, dobre. Paradička. No toto jakže myslím... Aha, dobré. Ja som myslel, že ešte sem vedia chodiť, ale už je zavreté. Toto musíme ešte doblokovať. 18, 25. Dobre. Dobre, môžeme zavrieť. Uha. No. Takže. Popelník žlté sa moc nepredal. To modré isty musíme doplniť. OK, to môžeme vyhodiť. Tieto červené musíme doplniť. Dobre, a z každého dám iba jeden na rad. Nech to tu môže mať miesto. Biele musím doplniť. No, dobre, bomba. A rovno aj tie isté doplním. A na tejto strane je doplnené, OK. Dobre. Tu je doplnené všetko. Dobre, cenu. Toto premiestním. Cena by mala byť... Kde to je? To by nemalo. A ja môžem dávať aj zľavy. Aha, tak nemôžem. Tablet. 5000. Dobre, môžem otvoriť. Pomývaný. Toto trošku presuniem sem takto. Toto takto. Toto dáme na to. Tak. Toto sem na to, aby sme videli, keď je zlodej. Tak, aby som ho mohol, ne? No. Dobre. Toto máme. Twixko. No, bomba. By mali začať... No, hovoril som. Online objednávka. Z toho vieme tiež zarobiť. Kde mám ten počítač? Tu mám počítač. Online objednávka. Popelník, cigarety červené. No. Bereme. Tu máme popelník 14. Toto treba červených Barbora. Máme Barbora. Dobre, ideme to odniesť na poštu. Teda, to sem najem dať ako nejaký balík alebo dačo. Musím to takto dávať. No, dobre. Máme zarobené. Dobre, to máme poutierané. No, tu sú väčšie nákupy trošku. Á, dosiahli sme novú úroveň. Môžeme ísť podpísať nejaké nové zmluvy. Môžeme ísť podpísať nejaké nové zmluvy. Bomba. To zablokujem. Keď máme s niekým novú zmluvu. Viem podpísať s týmito. S nimi podpíšem. S nimi podpíšem a... Podpíšem aj s tými druhými. Rovno, ak mám čo objednávať, tak... Trh. Zoberiem aj to, aj z tohto objednám. Ne, z toho nemusíme vlastne objednávať, dobre. Tohto objednám 2. Kúpiť, dobre. No, idem to doplniť rýchlo do regálov. Aby nepovedali, že to tu nemohli nájsť. Tak, pekne. Dobre, máme nové veci. Tieto zapalovače, to ide do tohto. Máme po jednom rade všetko. Dobre, hneď ju stanovím, cena produktu nie nastavená. $2,90, $3,20 a tu dáme 5. Dobre, bomba. To máme už nastavené. Toto poumývam. No, môžeme ísť blokovať. Hop.
No, už to aj kupujú, hurá. Potrebujem nejako menej dávať. No, 11, 40. Aha, tam máme naše logo tej firmy. Dobre. Né, ježiš, ja som ho stihnem ho ešte. Nestihnem ho už. Nevadí. Musíme to dávať sem takto. By sme ho videli. Som si ho nevšimol. No dobre. Popelníky by som mohol doplniť. Už ich aj nemám. Tu mám tieto červené isty. Ja sa moc nekupujú ináč tie červené isty. Tieto biele varbory. To doplním. No dobre, počkaj, od koľka tej úrovne môže mať zamestnancov? Kde to je? Aha, nákupní taška, tu budeme môcť mať svoje, ale... Ty kokos. Od úroveň 7 máš? Máme 3. Dobre. No. Máme zarobené docela. Teraz už len objednať tovar potom nejaký, čo nám chýba. A bude to dobré. Dobre. Mám sklad. Tu bol nejaký upgrade na ten sklad. To nie. Uniformy môžem kupovať. Dobre, to je bomba. Toto budeme potrebovať úroveň 5. Mám zatiaľ žiadne online objednávky. Kde sú tie objednávky? To čo je? Online objednávky nemáme žiadne. No, 39,70. Hop, som nechcel. No. Sú tieto hviezdičky, čo mi tu dávajú, akože jak ich obslúžim, alebo čo? To je toto. Opa. No dobre, počkaj, môže to byť aj kvôli tomu, že neviem, prečo mi už nechodia tie online objednávky. To musím zatiaľ vypnúť, dať preč. Takže si zmením to logo tej firmy, čo si dáme. Čo je toto? OK, to je také lepšie. Dobre, týchto nablokujem a už viem ísť na ďalší deň. Koľko nám chýba do tohto, do 3. úrovne. Fúha, ešte dosť. Čo mám urobiť? Jaj. Takto. Už by sa nám zišiel ten zamestnanec. Tak? Ne, takto. 85. Máme im to po 5 centovkách. Dobre, doplním ten tovar. Ukončíme deň. Podpíšem s niekým novým zmluvu. Toto sa od celého doskupovalo. Dobre. Je to biele varbory. Tie sú kde? Tie samozrejme predávali. Nevadí. Tieto červené isty. To objednáme. A červené nemáme, takže aj tie musíme objednať. Takže kde máme sklad? No, takže na sklade nemáme už skoro. Toto. OK. Ježiš, deň skončil. No! Už sme v pluse, dačo. To rýchlo objednám. Aha, tržní ceny sa zmenili. To sa kde menilo nastaviť cenu? Tu sa to menilo.
OK, no, teraz už to môžem konečne tam doplňať rovno. Barbory. No, dobre. Musíme sem poukladať. Aj tieto modré isty sa musíme poukladať. Bude to dobré. Preto to furt idem dávať von. Toto sú tie nepotrebujeme. Dobre, podpíšeme s niekým novým zmluvu. Aha, nemôžeme. Až úroveň... Čo? Však som na úroveň. Ja, my nemáme peniaze. Aha, na zmluvu. Popelníky by som tu mal mať niekde. No bomba. Bomba. Máme doplnené všetko, sa mi zdá. No dobre, bomba. Môžeme otvoriť.